školskom prostredí zostaneme. V štúdiu vítame čerstvú laureátku ocenenia Učiteľ Slovenska 2021 Alexandru Hučekovú, učiteľku nemčiny zo Žiliny. Príjemný podvečer želám. Ďakujem pekne, dobrý deň. Pani Hučeková, tak povedzte, čo musí učiteľka robiť, aby dostala takéto ocenenie? Za čo to je? Toto ocenenie je oficiálne ocenenie za inovatívne a originálne metódy, ktoré učiteľ používa alebo sa odváži používať na svojom vyučovaní. Toto oceňovanie je vlastne súčasťou medzinárodného oceňovania. U nás prebieha momentálne štvrtý ročník, takže som vlastne štvrtá v poradí ako laureátka. Ja vám takto gratulujem za nás všetkých zo štúdia. A poďme rovno na to, na tie vaše inovatívne metódy. Áno, to sú tie metódy, ktoré všetkých samozrejme zaujímajú. A ja, recept. Recept, áno, na tú zázračnú metódu. A ja vždy v zápätí všetkých sklamem, lebo poviem, že tak ako pre tú dietu, tak ani pre to učenie neexistuje žiadna inovatívna metóda. Tak o tom ste mi nehovorili, že tieto fotky pôjdu na verejnosť. Vy spomínate aj rôzne metódy, chodiaci diktát, alebo ako ste mi to hovorili? Že... Áno, chodiaci alebo bežiaci diktát. Ja by som práve na to nadviazala, že aj tie tradičné metódy, ktoré poznáme možno ešte ako my, ako deti. To je tradičný diktát? Tradičná metóda je diktát, ktorú všetci poznáme, z ktorej všetci majú strach. Ak vy tú tradičnú metódu ale trošku kreatívne vnímate a chcete dať priestor napríklad deťom na to, aby skúsili aj niečo iné, aby napríklad sme zapojili pohyb, zábavu, ale aby neustále bolo prítomné to učenie sa, tak v tom prípade môžete siahnuť po niečom takom, ako je ten bežiaci diktát. To ako funguje? Funguje to tak, že žiaci pracujú vo dvojici. Ja pripravím diktát, text, alebo hoci len krátke vety, alebo slovíčka na papiere. Tie papiere zavesím na rôzne miesta na stenu. A žiaci sa dohodnú, jeden sedí a druhý chodí po triede a tie vety, alebo tie slovíčka sa musí naučiť. A pribehne k tomu svojmu spolužiakovi a nadiktuje mu ho. Prípadne sa potom vymenia. V podstate získate akoby dve muchy jednou ranou, pretože deti sa naučia, cítia aj ten tlak možno, že súťažia a zároveň zažívajú aj tú zábavu. A ja by som povedal, že je veľmi dôležité aj to, že to zrejme eliminuje ten stres, lebo ten žiak nemá, no to máva bežne, že ježiš, idem dnes písať diktát, alebo idem písať písomku, a to nehovorím náhodou, lebo vy tých písomiek nedávate až tak veľa, tiež na to máte nejakú inú metódu. Tak povedzte napríklad, že ako potom skúšate možno tie jazykové znalosti tých žiakov. Ja som presvedčená, že testovanie nie je ten jediný spôsob, ako môžete zistiť, aké schopnosti alebo aké vedomosti má to vaše dieťa alebo to dieťa v triede. Každý sme iný a preto každému musíme dať príležitosť, aby sa prejavil v tom svojom najlepšom svetle. A život nie je o testovaní. Preto nemôžeme eliminovať len na nejaké písomné skúšanie. My sa na začiatku lekcie vždy dohodneme, aký bude výstup. Takže tie deti vlastne už v priebehu týždňov, možno mesiaca vedia, čo na záver ich čaká. Či to bude písomné na práca, či to bude nejaké iba jednoduché otestovanie, ale oveľa radšej všetci máme, ak to má byť niečo kreatívne. Napríklad posledne sme pracovali na režime dňa, tak sme sa dohodli, že si každý vyberie nejakú známu osobu a vymyslí pre ňu režim dňa. Napríklad, ako strávi svoj deň Lionel Messi. To pre futbalistov, pre chlapcov je paráda. Napríklad. No tak toto je podľa mňa, možno ste mi trošku aj odpovedali na otázku, ktorú som mal pripravenú, že dnes je veľmi dôležité tú dnešnú generáciu detí motivovať správnym spôsobom. Takže aj toto je jeden zo spôsobov motivácie? Motivovať deti bolo treba vždy. Keby ste vedeli, aké som bola ja zlé dieťa a stala som sa potom učiteľkou. Nemyslím si, že motivácia je fenomén, ktorý by bol príznačný pre túto dobu. Možno niekedy sa príliš preceňuje, až vlastne nevieme, čo to presne znamená. Motivovať znamená, že deti vedia, prečo sa to učia. A že vedia, že sa to neučia pre písomku, alebo pre body, alebo pre percentá, ale učia sa to preto, lebo v momente, kedy vy ich niečo naučíte, alebo kedy sami si spracujú nejakú tému, tak úspešne to odprezentujú, alebo to úspešne vysvetlia svojmu kamarátovi a cítia, že zažijú ten úspech. Áno. A ja si myslím, že úspech, aj minimálny úspech, len pri tom, že zvládol niečo sám vyprodukovať, tak to je práve tá motivácia. No. Ďakujem zatiaľ veľmi pekne. My sa ešte spolu budeme určite rozprávať, ale teraz sa porozprávame aj s vašim predchodcom z roku 2019. Áno, teraz sa presúvame priamo do Trstenej, kde sa spájame s učiteľom Slovenska za rok 2019, s pánom Petrom Palom. Príjemný dobrý deň. Príjemný dobrý deň. Pozdravujem do štúdia aj Alexandru. Čau. Čiže vy sa aj poznáte?
Áno, mal som tú možnosť spoznať ju 3 dní v školiacom stredisku Zaježev ako porodca. Čiže predpokladám, že aj vďaka takýmto stretnutiam si vymieňate skúsenosti. Vy ste radili, ako sa státe najlepším učiteľom alebo najlepšou učiteľkou Slovenska? Ona už prišla vopred pripravená so svojimi predispozíciami, takže bolo to o to jednoduchšie. Pán Pálo, približme si teda vaše ocenenie. Vy ste laureátom z roku 2019. Kam ste sa posunuli vďaka tomuto oceneniu učiteľa Slovenska? Tak vďaka tomu oceneniu som vôbec poznal Živicu, Komenského inštitút, ako som spomínal, aj to školiace krásne stredisko v Zaježovej. V nich naozaj veľa inšpiratívnych ľudí, ktorí robia úžasné veci. Tým, že som bol víťazom, som dostal aj takú pozvánku do poroty, do ďalších ročníkov, takže tým som stále spojený s týmto ocenením aj s týmito úžasnými ľuďmi, aj finalistami. Takže mňa osobne to veľmi obohatilo a kam ma to posunulo? No, zo svojej pozície za katedrou som priamo aj spojený s ministerstvom školstva, takže teraz aj plán obnovy, ktorý sa pripravuje pre školy, môžem k nemu dávať nejaké svoje postrehy priamo od nás, od učiteľov, čo je, myslím si, že aj pre mňa, aj pre nich dobrý prínos a taký vývoj na spoluprácu. My sme sa už tu v štúdiu bavili o tom takom recepte, ako sa stať najlepším učiteľom Slovenska. Aký je ten váš? Kde chodíte možno na inšpirácie v rámci tých metód, ktoré používate? Ako som povedal v úvode, spoznávam naozaj inšpiratívnych učiteľov, nechávam sa od nich motivovať, naštartovať a sám načúvam svojim deťom v triede. Tam to sú vlastne také najväčšie zdroje inšpirácie, pretože tá inšpirácia samotná prichádza niekedy priamo na hodine a deti sú takým dobrým motivátorom a sami mi hneď povedia, že pán učiteľ, buď sme obyčajná trieda, alebo poďme robiť niečo výnimočné a vtedy zistím, že naozaj tie deti treba zaujať, aby sa nenudili na tých hodinách. Naši diváci majú aj možnosť vidieť priamo vás v akcii a vašu triedu. Vy ste učiteľom na prvom stupni. A akým spôsobom sa vám darí udržiavať tú pozornosť? Dnes je to veľmi náročné udržať pozornosť žiakov, a najmä na tom prvom stupni asi. Ja som si preto vybral prvý stupeň, pretože tie deti sú naozaj hravé. Nechajú sa veľmi rýchlo zlákať do nejakej cez nejakú správnu motiváciu na hodine. Takže tam treba obmieniať veľa tie veci, ktoré na hodine robíme, motiváciu, aktivitu, pohyb a hlavne to spájať nejako s tou reálnou praxou, so životom, aby chápali tomu vyučovaniu nie ako učeniu sa, ale cez tú hru proste prejsť do praxe a tým si osvojujú tie svoje vedomosti. My sa teraz spájame cez živý vstup a vám sú takéto živé vstupy aj celkom blízke. Vy ste ešte pred pandémiou robili také živé vstupy so zaujímavými osobnosťami. Tak spomeňme, akým spôsobom to fungovalo u vás. No, keď už som videl, že tie deti mi budú asi mesiac a možno aj pol roka zaspávať pred obrazovkami, musel som miesto svojej tváre tam posunúť nejaké celebrity. Alebo deti si vyberali, koho chcú. No a mali sme tam Daniela Heviera, naozaj výborná hodina. Adelu sme tam mali, moderátorku. A keď mi deti len tak spomenuli, že by chceli aj prezidentku, prišlo mi to ako veľký vtip, ale tá doba, ktorá bola, naozaj bola ľudská. A pani prezidentka prijala pozvanie na našu hodinu, takže deti sa učili online s pani prezidentkou, čo bolo výborné. Nebol to len rozhovor, bola to naozaj vyučovacia hodina a tým lektorom, tým učiteľom bola priamo pani prezidentka. Vy ste aj spomínali, že sa teda stretávate s ďalšími inšpiratívnymi učiteľmi na Slovensku. Chodia si aj k vám pre rady ďalší učitelia, možno vaši kolegovia? Zrovna v období, kedy som získal ocenenie, prišla pandémia a keďže som patril medzi inovátorov v oblasti digitálneho vzdelávania a učenia sa cez na diaľku, tak práve tie 2 roky ma zamestnali maximálne a robili sme množstvo školení pre učiteľov, aby sme im pomohli uchopiť sa tej situácie, ktorá je v školách, tak, aby mohli fungovať s tými žiakmi. Takže týmto spôsobom som pomáhal, pomáham a určite budem. Skúsme iba na záver uzavrieť takou bodkou tento rozhovor. Aký by mal byť podľa vás ten správny učiteľ? Taký, ako tam teraz sedie vedľa vás na tom kresle, Alexandra. Naozaj charizmatický, otvorený, ktorý sa nebojí vycestovať mimo hranice svojej školy, ktorý robí inklúziu s inými školami a hlavne je ľudský a nebere toho žiaka ako objekt, ale naozaj celistvo, ako celú osobnosť. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. To bol učiteľ Slovenska za rok 2019, pán Peter Palo. Príjemný dobrý deň.